Pekný dobrý deň prajem. Vážení občania, dámy a páni, ďakujem aj médiám za to, že sa zúčastňujú aj živým prenosom tejto tlačovej besedy alebo tlačovej správy. Uvidíme, aký bude priestor na otázky. Samozrejme, trošku technika zlyhala v správny moment, kedy sa dali aj graficky odprezentovať výsledky, ktoré dnes sa plánujú zverejniť. Takže verím, že v najbližšej dobe budem môcť odprezentovať aj grafickú analýzu jednotlivých výsledkov. Na vláde som sa zaviazal, že do 31.3.2025 zrealizujem analýzu retenčných šarží vakcín používaných pre slovenskú populáciu proti ochoreniu COVID-19 a tak plním svoj záväzok. Zrealizovaný postup, priebeh a výsledky budem kompletne prezentovať na vláde. Som pripravený stihnúť termín do 31.3.2025 podľa zadania. Z dôvodu závažnosti predbežných výsledkov a z dôvodu podozrenia na marenie tieto analýzy realizovať a prezentovať som sa rozhodol najmä z bezpečnostných dôvodov pre túto tlačovú správu. V záujme ochrany zdravia slovenského obyvateľstva vyzývam verejne generálneho prokurátora Maroša Žilinku, aby vo veci bezodkladne konal. Žiadam ho, aby táto informácia bola v krátkom čase dôkladne prešetrená a aby sa zabezpečilo, že sa na jej vyšetrovaní nebudú podieľať tie zložky štátu, ktoré sú zodpovedné za jej bagatelizovanie a utajovanie objektívnych skutočností. Som ochotný celú problematiku vysvetliť aj pánovi prezidentovi a verejne ho žiadam a vyzývam, aby prestal dehonestovať prácu splnomocnenca vlády, prestal rozprávať o nanočipoch a nevyjadroval sa k téme, ktorej nerozumie. Mojou prvoradou úlohou je dodržiavanie ústavy a ako lekár mám povinnosť aj právo chrániť zdravie slovenských občanov. Včera som informoval aj listom ministra zdravotníctva a sociálnych služieb v Spojených štátoch pána ministra Roberta Kennedyho juniora, ktorý potvrdil prijatie. Ďalej boli informovaní aj riaditeľ Federálneho úradu pre vyšetrovanie Kash Patel a Pamela Bondiová, americká ministerka spravodlivosti. Ďalej viaceré ministerstva zdravotníctva niektorých vybraných štátov a zástupcovia svetovej vedeckej obce, ktorí na niektoré podobné rizika upozorňovali alebo ich aspoň predpokladali. Musím potvrdiť, že mnohí čakajú na moju oficiálnu správu, aby jednotlivé štáty upriamili svoju pozornosť na realizáciu vlastných analýz. Bolo analyzovaných 34 šarží od spoločnosti Pfizer a Moderna do tohto času, ktoré boli uskladnené podľa správneho chladového reťazca a len tie, ktoré boli použité pre slovenskú populáciu v čase epidémie COVID-19. Dnes vám predstavím najpodstatnejší výsledok analýzy. Môj predpoklad, že sa vo vakcínach nachádza aj malé množstvo DNA ako kontaminácia, ktorá vznikla pri výrobnom procese, nebola potvrdená. Za to sa ospravedlňujem. Z hľadiska garantovania obsahu spoločnosť Moderna aj Pfizer uvádza, že je prítomná len mRNA plus niektoré ďalšie zložky. To by bolo relatívne v poriadku, ak by nebolo už jednoznačne preukázané, že produktom mRNA vakcíny je toxický, kardiotoxický S-proteín, ktorého cesty patologického pôsobenia som odovzdal vo forme 150-stranového dôkazového elaborátu na vládu. Rovnako pripravím tlačovú správu, aby som poradil aj pánovi Palkovičovi, šéfovi Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, ako imunohistochemickými metódami odhalí odlíšenie prítomnosti S-proteínu syntetizovaného programom z mRNA vakcíny od nukleokapsidového proteínu vírusu SARS-CoV-2 a tak určil primárnu príčinu smrti. Výsledok analýzy. Vážená verejnosť a vedecká obec. Výsledky analýzy všetkých, opakujem, všetkých analyzovaných šarží dokázali, že v každej jednej ampule sa nachádza enormne vysoké množstvo DNA, vektor, ktorý kóduje kazetu pre syntézu S-proteínu, ak nie aj iné proteíny. Takmer v rovnakom množstve ako mRNA
sa tam nachádza teda aj DNA. V 3 prípadoch je dokonca obsah DNA vyšší ako mRNA. To už ani nemožno považovať za vakcínu mRNA, na princípe mRNA. Tento genetický kód pre syntézu S-proteínu, táto informácia uložená v tejto DNA, je v porovnaní s mRNA stabilná, vie sa integrovať do ľudskej jadrovej DNA a následne sa takýto ľudský organizmus stáva, nebojím sa povedať oficiálne, geneticky modifikovaným organizmom. Geneticky modifikovaný organizmus je organizmus, ktorého genetický materiál bol úmyselne zmenený. Toto sa robí napríklad na kukurici a v medicíne je to v štádiu výskumu. Nejde teda o žiadnu kontamináciu vakcín, ale o účelové obrovské množstvo genetického materiálu, ktorý dokáže prechodne, tranzientne transfekovať ľudskú jadrovú DNA a táto transfekcia sa môže stať stabilnou a trvalou. Táto transfekcia môže s dostatočne vysokou pravdepodobnosťou ovplyvňovať aktivitu tumorsupresorových génov a spôsobiť vznik nádorových ochorení. V bunkách, ktoré sa nedelia, napríklad myokard a nervové bunky, spôsobujú takéto programovania presítenie proteosyntetického aparátu bunky a bunka hynie. Je možné, že v tejto DNA sa nachádzajú aj iné povely, čo predpokladajú výsledky analýzy, ktorých ale prítomnosť treba preukázať, ale to verím, že zrealizujú iné štáty vo svojej kompetencii. Ide teda o zmes mRNA a DNA, alebo v niektorých prípadoch o zmes DNA a mRNA. Hrozbou je stabilná transfekcia, inkorporácia do ľudskej DNA s trvalou expresiou transgénu, vznik rakoviny alebo smrť buniek presýtením proteosyntetického aparátu bunky. Ak to treba povedať ľudsky, hoc nepekne. Moderna a Pfizer z očkovaných spravili geneticky modifikované organizmy, narábali s ľuďmi ako s kukuricou bez ich vedomia. Vysoký obsah DNA v takomto rozsahu je absolútne škandalózny a okamžite by malo byť zakázané použitie týchto preparátov v našej populácii. Tieto zistenia sú tak závažné, že generálny prokurátor by mal okamžite konať, vedecká obec by mala byť na poplach a všetci propagátori vakcíny by mali stiahnuť uši. Skromne, ale suverene povedané, sme jednou z mála krajín na svete, ak nie jediná, ktorá zrealizovala takéto analýzy a aj ich zverejňuje. Spravme niečo veľké a zaraďme sa medzi príklady. Tieto firmou negarantované súčasti obsahu vakcín by mohli byť použité plnohodnotne v súdnych sporoch s farmafirmami, rovnako by mohli poslúžiť Najvyššiemu kontrolnému úradu a iným zložkám štátu pre účely vypracovania postupu na odmietnutie vyplatenia sumy za predobjednané množstvo vakcín do roku 2026. My sme si totiž objednali malé osobné autíčko a oni nám dodali veľký bojový tank. Ostatné zložky vakcín sú síce podstatné, ale menej závažné. Budú súčasťou oficiálnej správy pre vládu Slovenskej republiky. Plnú zodpovednosť za vypustenie tohto toxického obsahu do ľudských bytostí a najmä našich detí nesie Šukl, ktorý sa ani neunúval zrealizovať bezpečnostné suverénne analýzy, pretože sa poslušne opieral o štekot EMI, rovnako ako sa opitý Šeliga opieral o múr krčmy v čase lockdownu, kedy sme my všetci boli zavretí doma. Nemám absolútne žiadnu dôveru v tie štruktúry tohto štátu, ktoré sú zodpovedné za tento škandál. Neviem si predstaviť, že by zodpovední priznali svoju chybu a urobia všetko preto, aby zdiskreditovali tieto výsledky. Preto som aj urobil niekoľko bezpečnostných opatrení. Toto je absolútny megaškandál a Slovenská republika bola prvá, ktorá na to upozorňuje oficiálne na úrovni vládneho splnomocnenca. Ľudia, a z nich dnes už mnohí pacienti, sa majú plné právo informovať, prečo im bola podaná génová terapia, ktorá má prinútiť telo produkovať toxín. Majú plné právo si vymáhať odškodnenie, ak je výsledok analýzy takýto. Slováci, my nie sme kukurica. Som zvedavý, či v informovaných súhlasoch je zmienka o tom, že pacient má podstúpiť génovú experimentálnu terapiu. Ani neviem, či vlastne ďakujem za pozornosť, pretože všetky médiá
je vašou povinnosťou informovať verejnosť o tak závažných zisteniach. Myslím si, že na rozpútanie ďalších analýz v kompetencii informovaných štátov to úplne postačuje. Je to absolútny škandál, ktorý pohŕda znalosťami vedy a právami človeka. Bola narušená integrita slovenského genofondu.